Ja sa najem aj prídem sa na súdia. Búho. Nesáš ho veľký, kurva. Čo mu robíš zle? Pri sa bol som najbali. Nie. Nie, víš. Jano, ty ma neviem upozorniť. Len si šiel domov a nie sadnúť si. Pri sa bol má 3,8. Ale nie. No len to vyzerá viac. To musí byť minimálne 4-1. A nie basketbal. Hop, ďakujem. A nie, čo je bez? Ty si čo, kúkač hlavný? Pri samom som najebať. A ty si tomu upracal. Sa teba Mariša uprace za chvíľu, neboj sa nič. Ja ma ešte ujedu, keď budem domov. Nie, že 2,8, tak že mám 4,5. A nič, takže keď budem môcť pičovať, pôjde na puky. Už ani voj nejdem. Ešte aj ty jebeš, ty kokot. Čau. Treba mať srandu, nevadí. Ale už som dosť srandoval. Už som zbadal, že som najebaný, ozaj. No ja ty si už dostrandoval ráno o 12:30. Po jednej ráno. No, Od ja som bol po jednej. však v non-stope. To som bol s oným Ferkom, to bol Ferčerom. Ty si tam bol? Aj ty si tam bol? Si to skutočný. Počkaj, teraz stanem. Není mi ani kokot, ty blázo. Ani kokot není ja. Môžeš tancovať. Ešte som sa neoženil. No ale si sa došťal. Už ma rabi. Čo som sa odšťal, kde? Došťal. A kde? Nie? Čo ti jebe na mozog? Potom od tej lampy sa to tak odráža. Kde som sa ja odšťal? Nie, to sa odráža. Ty kokot, blány. Ešte som sa neoženil. Už ma žena bije. Dal som si a vyhotový. Kie? Ako? Čo je bez? Komu týkaš? No, nie sa najda peniaze. Je koho borovička tuto? Ja, počkaj, nie, to nie. Už si ma chytal, čo? Už som sa díval. Ukážky kokos, bol by som mu vyjebal. Dobre, chlapci. Mám rád. Pohoda. Aj teba. Aj Bátorku. No nestrepaj ma. Buď to rozebieš. Bátorku, po tej plekavej hlave musím pohľadkať. A čo máš na večeru? Čo? Čo máš na večeru? Opa. Bol som doma, ona je robil. Kedy si bol doma? Teraz. Tu odško na 10. Udenerovo, fakt. No veď áno, veď o jednej si už sníval, ale... Ja som nebol tej doma. To ešte samé údi. Ty kokot, blázny, pojebaný. Nie, 4 domov, Už zase. 4 vzduchovky tam budú najebané. Mike, No ale basketbal ešte stíneš druhý počas. kde si? Však kde? No v hale. Lebo to mám na zajtra, na sobotu. Kdeže ty zajtra si piči, dneska si to choď pozrieť. Ale však má lístky VIP. Už má lístky kúpené, či kúpené, darované, no. Zajtra hráme do spiskov. Sobotu. No a prečo si ma ojebával, že dneska? Čo dneska? Však si mi ich predával po 2 centy jeden. Tebe keby som predával za ti po 8 centov najmu.
Čo je bez? Lísky ti ide ukázať. Ale z mestskej dopravy. Nie, má lísky. Áno? No. Aha. Nemám okuliare. No, pozri sa. No vidíš, to jebeš do piči. Čo ty jebeš do mňa? A má? Ti hovoríš, že má lísky. Ja reku, to má z autobusu do piče. No na autobus som vzdel ako jednotku, keď chodíš. Čo je bez? Ja už včera som mal terický, Pavlen dal mi Ale dal. však včera nebol basketbal. No ale včera mi dal Pavlen dal lístky. Riaditeľ. No a to si ale nevyužil, tak môže do piči. Však to platím 24 hodín. To platí ako tebe, že opity, keď bude 24 hodín. Čo je bez? Však to už je premlčaná doba. Veď tam máš dátum. Je tam No ale si dátum? to neštikol v autobuse, čo je Je tam bez? dátum najebaný? Nevieš ho. Je tam 26. BC. Tak, čo jebeš? Čo ty jebeš, ty? Z prvej rady. Čo si ja zobudil na riešení teraz? Ja mám? Pavlen dám, neviem. S kým ideš? So synom. No a si musí kúpiť listok? Kto? No syn. Však to mám dva. A ženu nebereš? Však to mám Tak bude dva. vo Vestenicách. Čo je bez? Doko je bez? Však máš dva lístky. Však máš pre seba jeden a pre opicu. Však jeden je No a si nakúpode na čierno. Toto je pre syna, toto je pre mňa. A to ťa nepustia. Marišu, Mariša, čo? Marišu nepustia, alebo že... Víš jedno, Bále som ja najebaný zase. Ježiš, Mari. Tak sa ti môže. Ale som najebaný. No ale totálne to natrkané. Však ty kokot, aj ten lístok, tie lístky dva to nie je najbolí. Krz teba, ty kokot. Výruky. Dostu fajčí takú vojnavú cigaretu, to 20. Tabak. $4,9. To si mal ráno do piči o 7. Však to som dobitý. Baterka ma dobila. Do piče. Nepičuj. Dej to. Ticho! Bo ti bude žena ma zabije doma. Dá mi cudzo, dýchanie. Poviem, že mám 8,5. Nechú, ja mi pokoj. Aha, tata pokoj. 70 rokov hrali. Jano, ty si na rade. Si na rade, Jano. Mám na rade. Dá si jeden ešte na cestu. Daj mi. Bože, tá pára, pozri. Taký rýchly. Toto normálne. To bola rýchlosť. Som sa. Už dojedol. Ja som na prosvete. Ale bez piva. Čo? Pivo mi dober. No kokot do piče. Dá si pivo zaplatím. Pivo mi zober, ja si pivo Ja mu zaplatím. bude čakať 3 týždne na to pivo. Na splatky. Však si už bol dneska doma, nebol si? Už si bol, ne? 8 razy. A potom opitý. Daj mu, Janči. A daj mu aj pivo malé. A kurva, to už bude dosť, nie? Ej, toto tam mi ľúbi. Toto tam mi ľúbi.
Moja ciganka je obledne, keď prejdem. Mi je viera. Vy ste kokoti. Čo sa smejete? Aj Bátora. Však to je život. No. Ty gymnasta pojebaný. Ty keď si zlopal, A ešte, že tu není pudlik, včera dostal špinavo včera pudlik. a potom sa najebala. No strašne mu ponadával. Do výhybkarov, čo tá výhybka nevie vládne precviknúť tú hlavu plechavú, že... Do včera, oni. Tým psom, čo bol. Čo pudlíkovi. Aha. Janko, na den köszönöm szépen, dankeschön, bitteschön. Teraz story, Janko, však ja som to pýtal. Ja on ti to donesol. On ti to čože? To píše to jedno, nie? To nezaujíma. To bude platiť. Ty si môj nenosил. Jano mi to doniesol a moja žena ťa zabije. Ale, dobre, chlapci. No, zaraz. A čo s tom neprídeš volať, kedy na pivku, nedoneseš ju na vývečko. Čo? Za to zhodila? Ja neviem, to nepoznám. Aj s tebou, alebo každý zvlášť? Tu sme sa najebali a až do Ondezna, potom išli do Papuče. Vytrčani, potom do Oného, potom... Ahoj. Nemáme dreň. Čo stretnem? Dva fernety, najstrašnejší, horkejší na technický. Inak, Dve malé a na fernetu. Vetka mám, no mám jebané. No dneska sa ti darí od rána. Jano, hovoríš od 9. si tu. Od Božieho rána. To bol aj doma. Jano, hovoríš, že ani Bohovi, že to existuje. Jano, bol som doma? Nebol. Prečo? To bolo včera. Včera si bol To doma. bolo včera? Včera to bol len koči, keď som bol. Boha, to ja si jebím, ale Na zdravičko. teraz za 50 rokov ti poviem na pohore. Za 50 rokov. Bielky ti Ty za 50 rokov, ja sa 80-ky nedožijem. Čo si ty blázon? Bielky ti daj nesmej. Čože, ja som kľudne, ty kokso. Veď ty takéto veci musí počúvať. No ja Ja také mám veci. 60 rokov a To mal aj Bornický somatolko, keď sochol. to Bojnický somát to nebol, Bojnický somát to bol Domero. Na druhej ulici žubil, Kramáršova Domero. Stopána. No pomaly sa opíjaj. Zase sa jebneš vedľa stolice. To hádam už nie. Nenadraj ma toho žuvačku. Počkaj, tá Mariša ti dá na piči, neboj sa nič. Príjem domov, Mariša me nedá kúkať, onem za Kanárikovi. A však ti ho zasadla. Čo, to prvého, čo zabila. A už máš druhého? Čo mám druhého. A to ako mohla zabiť Kanárika Bajev? Čo nemá trošku chochmesu v sebe? Tak ti sadla na ňo. To ako? Robila dutinky a Kanárik jebnutý, uchal a vyskočil do stoličky a za onu. Do stola, do stoličky. A Mariša prišla a dutinky robila. A ja som prišiel do kuchyne, lebo Kanárik jede piči. Ona nám sedela. Na to musela schválne urobiť. Koko, čo si hovoril, ešte do klitky ujebla. Aj nevedela. Ešte ho jebla do klietky, lebo ja som nebol doma. Ešte ho dala do tej vodu, čo má. Kde sa utopil? Že sa zajebal. Ty piče najebala. A to bola vražda. Vražda. No a teraz čo s ním? No čo to je 5